Ticho. Nuž a teraz budeme trošku osobnejší. Práve Lucia má totiž za sebou zaujímavý deň. Áno, nakrúcala som reportáž s 15-ročnou Karolínkou, ktorej snom je stať sa reportérkou. Tému sme nemuseli hľadať dlho. Vlastne za 2 roky stále hľadáme diagnózu. Rodine by pomohla polohovacia posteľ. Žiadosť o túto zdravotnícku pomôcku im však zdravotná poisťovňa zamietla. Vždy je možnosť odvolať sa, lenže podľa Kataríny Fedorovej môže odvolanie napísať aj najlepší právnik na svete a stále nemá pacient vyhrať. Cesta, ako sa môže zmeniť to postavenie alebo zlepšiť slovenských pacientov, či už sú to prípad ako tvoj alebo onkologickí pacienti, ktorí naozaj bojujú o svoju liečbu, je zmena toho zákona. Ministerka zdravotníctva o probléme pacientov, ako je Karolínka, vie. Budeme sa snažiť do tabuliek nejako vtesnať aj ľudí, ktorí sú tých tabuliek teraz nedokážu vmestiť. Ukazuje sa, že tento problém nemá okamžité riešenie. Budeme sa mu venovať aj naďalej. Pre televíziu JOJ, Karolína Artimová. Veríme, že nás, Karolínka, teraz pozeráš. Ďakujeme za výbornú spoluprácu s tebou, ako s našou kolegyňou na jeden deň. Dúfame, že tvoj problém sa podarí čoskoro vyriešiť. No, lebo rozvírila prach teraz. Ahoj, Karolínka. Všetci v Jojke ťa ako redaktorku veľmi chválili a hovorili, že si veľmi šikovná. Viem, že spolu s maminou veľmi bojujete za to, aby ste vyriešili tvoj problém a je to ťažká cesta. Ale aj vďaka tvojej reportáži sa podarilo niečo vyriešiť. Tvoje prekvapenie ťa čaká za dverami vedľajšej izby. Pozdravujem ťa a držím palce. Vilo. Kajka. Super. Super. Milá Karolínka, po našom stretnutí som dlho rozmýšľala, ako ti pomôcť, aby si sa cítila lepšie. Ako ministerke zdravotníctva je mi ľúto, že tabuľky, zákony a nariadenia vypracované s tým najlepším úmyslom nedokážu vždy a všetkým ľuďom pomôcť. Najdôležitejšie je zistiť tvoju diagnózu a urobím všetko preto, aby sa nám ju podarilo nájsť. Odporúčili sme stretnutie u hlavného odborníka pre neurológiu a verím, že ťa posunie v liečbe. Aby si sa na svoj boj mala aj dosť síl. A preto som sa rozhodla venovať ti túto polohovateľnú posteľ, ktorú tak veľmi potrebuješ. Veľa zdravia a optimizmu ti prajem. Andrea Kalavská, ministerka zdravotníctva. Ďakujem. Ďakujem. A dneska to je najlepšie, že aj mojho života. Ja mám pocit, že sa zmenilo dnešným dňom strašne veľa. Teším sa veľmi, veľmi z toho, že tu posteľ má, ale aj z toho, že sa proste posunieme v patraní diagnózy. Naozaj je to nový začiatok.